Ahoj, milý pohybový priateľ. Začal druhý mesiac nového roka a tvoje pohybové nadšenie a všetky vecavzatia sú pravdepodobne už spálené. Veci do gymu, elastiaky, expandery, rukavice, šiltovky, hudba, všetko má svoje miesto. Pomaličky sa dostávaš do štandardného ročného módu, kedy si na pohyb spomenieš asi pred letom, keď sa budeš chystať do plaviek a tie ti nebudú sedieť. Ak to tak nie je, tak super. Ak to tak je, tak Activity Point prináša alternatívu v podobe takého officeového posedenia pod názvom Ako na Office, kde my dodáme kvalitného, šikovného, zdatného, múdreho, vzdelaného, empatického a motivujúceho trénera do tvojho ofisu. Ty nám musíš ale napísať, že takýto počin s nami chce spáchať na naše sociálne siete, na naše kontakty, ideálne na náš mailing info@activitypoint.xyz a sociálne siete Instagram, Facebook, TikTok. Teda napíš, že som Janko Hráško z Ofisu XYZ, rád by som vás tu videl, máme takú zasadačku, vieme sedieť, stáť, tancovať, behať, skákať. My to celé prispôsobíme našemu eventu, našej prezentácii a ver, že donesieme do tvojho ofisu pohyb. A budeme ťa nútiť sa zamýšľať nad tým, čo ten pohyb vlastne v živote znamená, či je prospešný a prečo to vlastne robiť. Ver, že to máme dobre nastavené, trénerov máme šikovných, bez debaty a čakáme len na tvoj dopyt. A nič za to nechceme, si to predstav. Normálne, že free. Hej, prídeme, vysvetlíme, poďakujeme, vypijeme kavičku, nám nejakú spravíš a odídeme. A pozdravíme samozrejme. Aj pri príchode, aj pri odchode. Dobre, že? Pohybu zdar, priateľu, všetko dobré, serus, čau.